Čaute všetci, takže máme tu ďalší unboxing, teraz pre zmenu v slovenčine, keďže myslím, že som veľa robil unboxingov v angličtine, tak dneska niečo pre vás. Máme to z actionshop.cz, je to český predajca, tak military a airsoftové veci majú niečo podobné ako bol softair.cz. Je ich veľa, strašne. V Česku ich majú o mnoho viac tých muničakov v porovnaní u nás na Slovensku. Asi tak možno 2-krát až 4-krát viacej muničakov. Z tohto obchodu som objednával preto, lebo jednotlivé veci, ktoré som chcel, tak inde nemali na sklade. A som si myslel, že to odošľú hneď. No len bohužiaľ som čakal približne týždeň. Čo je vždy lepšie, jak príklad Katus, kde sa čaká aj mesiac. Ale už som aj im písal včera znova, že tak kde je tá zasielka. No a ráno ma prekvapil kuriér, že už to tu prišlo. Ako vôbec to nebolo aktualizované v ich objednávke, nejaké číslo, ktoré môžem kontrolovať a tak. Ale jak mi povedali vlastne v piatok, že to odošlu, minulý piatok, že to odošlu, tak to odoslali, dneska je streda, takže 4, no plus víkend, tých 5 dní. Kebyže není včera ten sviatok, tak bola Cyrilova metóda, takže tým pádom by to možno prišlo skôr. No a čo som si teda objednal, už som si povedal, že keď už budem platiť poštovné, tak som si teda objednal aj nejaké ďalšie veci. Ja hneď pozriem, že koľko to všetko stálo. Si to môžete rovno stopnúť, aby ste vedeli, kto čo koľko stálo. Hej, takže objednávka za približne 60 eur. Poštovné bolo 10 eur. Takže som sa snažil nejak do toho dať ešte ďalších vecí. No, čo tu máme? Takže kúpil som si ponožky. Takže mám nejaké ponožky, ale chcel som nejaké vysoké, bo mám iba krátke. To sú nejaké vojenské ponožky. Vraj termo. Bavlna, polypropylen, polyamid a elastan, no tak to sa mi budú potiť nohy riadne. To je nejaký taký šmejdové skôr. Všade, kde je polyamid a elastan, z toho sa budete potiť ako hovado. Polypropylen, čo robia Chemosvit ponožky, sú asi najlepšie, asi na budúce budem kupovať stávať, ale tak čo, kúpil som si, čak uvidím, aké budú, či sa nezodru. Čo mám z Chemosvitu, tak držia 4 roky, 5 rokov. Takže ponoštičky. Kúpil som Nova Durit, to je na skrutky, aby som vlastne utesnil skrutku, aby sa už nehýbala. Je to veľmi dobrá vec. Je to niečo podobné ako je Screw Locker od Loctite, alebo myslím, že tak sa to volá, Thread Locker, tak, Thread Locker, takzvaný zamykateľ závitu alebo závinu. Takže prepáčte na to, tak mali ste troška takú bučka bass muziku, ale práve mi tímový kolega volal, neviem čo chcel, tak sa snáď zavolá neskôr. Ďalej, čo tu máme? Máme tu oceľový držiak hlavne pre Aimtop SVD, keďže tam bol taký hliníkový a celkom sa mi to páči, bo je to fajne, ťažké a tie spôsoby zadrženia sú na tom mnoho lepšie. Takže toto som objednal. Ďalej som objednal náhradnú trysku do môjho GBB od Aimtopu, kovová prepušťacia klapka, takže tu vymeníme rovno a vyskúšame, jak to ide. A je tu aj hrdlo zásobníka, keby náhodou sa mi podarilo ulomiť dané. Mám ako záložné už jedno, toto je druhé záložné, keby náhodou. No a kúpil som si 20 CO2. Nikdy není dosť. Celkom dobrá cena. Takže myslím, že 40 centov jedna bombička. Celkom good. A sú to kvalitné ASG, ako pozerám. Nie sú nejaké také no name, ako mám teraz. A čo mám no name, tak som dostal zadarmo z Gunfire za body. Takže sa nebudem sťažovať.
No a krabičku mi dali, pozrieme sa čo, z Desert Eagle, z KVCčko, fíha, nádhera. Čo je vlastne, telo je plastové, metal je slide, tento je metal a telo je plastové. A tiež CO2. Keby táto zbraň bola kovová, tak by som si ju kúpil, hliníkovú. No proste Desert Eagle, to každý pozná z Counter Strike, ne? No. Takže ďakujem za taký krátky zhľadnutie, to bol taký krátky unboxing. Dúfam, že sa vám to páčilo. Takže lajkujte, šerujte, komentujte, píšte, pozrite ďalšie moje videá. Urobil som recenziu na PK optiku, takisto som urobil recenziu ohľadne zásobníkov, ako ich vylepšiť. CO2 zásobníky, aby boli také pekné, hej. A myslím, že to je všetko. Tak, díky a čaute.